Milí televízni diváci, v uliciach nášho mesta som sa dozvedel, akú vtipnú prezývku má naša najsledovanejšia relácia. Najmä tí mladší ju volajú a teraz dobre počúvajte, Preso pre primátora. Táto zámena slov je naozaj úsmevná, no v našom štúdiu kávu nepodávame. Nie v prese, ale v kresle pre primátora totiž servírujeme divácke otázky. Tie sú občas poriadne štiplavé, o čom sa presvedčíme aj v našom ďalšom pokračovaní. Vítajte pri obrazovkách televízie Pohoda. Vítam aj nášho pravidelného hostia, primátora Nového mesta nad Váhom, Jozefa Trstenského. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Ten úvod som trošku odľahčil, ale teraz už vážnejšie. Diváci čakajú odpovede na svoje námety a otázky. Začneme postrehmi od nášho bývalého kolegu a momentálne zrejme verného diváka Daniela Porubského. Hneď tá prvá je naozaj poriadne úprimná. Prečítam doslovne. Prečo už cez leto nefungujú dlhodobo školské družiny? Každý rodič nemôže zostať s deťmi 2 mesiace doma. Letné tábory sú veľmi drahé a starí rodičia tiež veľakrát ešte chodia do zamestnania. Prečo by učitelia mali 2 mesiace vegetovať a brať platy? Družinu by mohlo zabezpečovať aj centrum voľného času počas celých letných prázdnin. Myslím, že by sa to dalo, veď to majú aj v názve. Kedysi boli družiny samozrejmosťou. Nechápem, prečo sa od toho upustilo. Učitelia chcú stále vyššie platy, tak nech pracujú ako ostatní. Každú sobotu, nedeľu majú voľnú, všetky sviatky, kopec prázdnin. Také privilégia nie sú v žiadnych iných zamestnaniach. A to ešte majú dovolenku, tak koľko hodín do roka učiteľ vlastne odrobí? Určite nie toľko ako robotník alebo vrcholový manažér. Zaujímavá otázka, samozrejme viac ako polovička otázky. Odpoveď na viac ako polovičku otázky neprináleží odpoveď mne, ale samozrejme je to záležitosť ministerstva školstva a príslušných organizácií, ktoré majú na starosti pedagogických, nepedagogických pracovníkov. To, či učia moc alebo málo, to ja neovplyvním, či majú veľa prázdnin alebo málo prázdnin, to takisto primátor mesta nedokážem ovplyvniť. Samozrejme, každý človek má na to svoj vlastný názor. Viete, že minulý rok učitelia štrajkovali, chystajú stále štrajky, aj možno aj tento rok dožadujú sa zvýšenia svojich platov a zlepšenia postavenia učiteľa spoločnosti, ale to určite nie je otázka na primátora mesta, pretože nemám kompetencie tieto problémy vyriešiť, ale tá prvá časť otázky smerovala k pôsobeniu originálnych kompetencií v oblasti školstva, ktoré má na starosti mesto, čiže je to činnosť centra voľného času cez prázdniny, tak môžem povedať, že centrum voľného času, tak ako po minulé roky, aj tento rok pripravuje tri prímestské tábory pre deti, do ktorých sa môžu hlásiť deti. Ten prímestský tábor v podstate spočíva v tom, že rodičia ráno privedú svoje deti do centra voľného času a majú na ten daný deň zabezpečený program. Väčšinou každý deň chodia buď po okolí, alebo niekde do Bratislavy, alebo chodia aj do Rakúska na také jednodňové výlety. Takže centrum voľného času sa snaží zabezpečiť počas školských prázdnin náplň pre deti, pre tie deti, ktorých rodičia o to požiadajú. To je jedna časť a druhá časť sú školské kluby. Školské kluby v podstate reagujú na požiadavky rodičov, ktorí sa môžu obrátiť na svojich riaditeľov počas letných prázdnin s tým, že pokiaľ bude tých žiadostí dostatočný počet a nebude sa riešiť len individuálne problémy, ja neviem, niekoľkých rodín, tak takisto riaditeľa školce, školské kluby sú povinní zabezpečiť to, aby deti do tých školských klubov mohli ísť. Čiže záleží to na veľkosti požiadaviek rodičov a riaditeľia sú povinní a schopní ich problém šťastie riešiť. Samozrejme, na druhej strane nesmieme zabúdať aj to, že, a už to tu bolo povedané v úvode, že aj učitelia v školských družinách majú právo na prázdniny, takisto majú svoje rodiny. Myslím si, že treba tieto individuálne záujmy skĺbiť s tými možnosťami, ktoré jednotlivé školské kluby pri základných školách poskytujú. Takže nemyslím si, že by to nefungovalo, ale je to záležito aj od teda požiadaviek rodičov. Centrum voľného času, znovu opakujem, bude robiť tri prímestské tábory. Ako som sa informoval u pána vedúceho oddelenia školstva, pána Heveryho, tak sú schopní urobiť aj viac, pokiaľ budú požiadavky zo strany rodičov. Pokračujeme ďalšími námetmi od Daniela Porubského.
opäť zaujímavé. Mohlo by mesto oceniť v rámci Dní mesta pána Petra Heráka, dvojnásobného majstra sveta a Európy v silovom trojboji. Podľa môjho názoru je to veľký reprezentant mesta a celého Slovenska. Ocenenie by si určite zaslúžil aj pán Martin Šimovec, novinár, fotograf, spisovateľ a zberateľ unikátnych autogramov tých najvýznamnejších osobností z celého sveta. Jeho zbierka je podľa dostupných informácií už najväčšia v Európe. Ocenenie osobnosť mesta by si určite zaslúžila Ema Drobná. Vyhrala spevácku súťaž, ktorú pozeralo celé Slovensko i Česká republika. Je to obrovský mladý talent, ktorý si musíme vážiť o to viac, že je z nášho mesta. Poznajú niekoľko miliónov divákov, bez debaty dokázala veľmi veľa. Ďalej ma zaráža, že kvet tálie nemá pani Marta Sládečková, najlepšia herečka, ktorá kedy žila v našom meste, je naša rodáčka. Žiadne ocenenie, pokiaľ viem, nedostala od svojho mesta ani pani Soňa Millerová. Spomínam si aj na to, že keď tu bol na festivale, alebo to bola iná divadelná príležitosť, herec Jozef Abraham, v podstate si okrem ochotníkov v zákulisí nikto neúctil tým, že by ho pozval na javisko, vzdal mu hold, podal mu pred verejnosťou ruku a povedal: vďaka majstre, že ste poctili naše mesto svojou návštevou. Moja otázka znie, prečo? Tak tých mien tam zaznelo naozaj dosť, neviem, či budete odpovedať jednotlivo alebo komplexne. Tak určite nebudem odpovedať jednotlivo. V zásade platí smernica pre udeľovanie ceny primátora s názvom Osobnosť mesta, kde sa udeľuje výročná cena primátora mesta je určená osobnostiam, ktoré dosiahli v príslušnom období významné úspechy a môže byť cena udelená aj za celoživotnú prácu a tvorbu. V tejto smernici je napísané, že v podstate námety na udelenie osobnosti mesta môžu zasielať občania písomnou formou do podateľného mestského úradu do decembra roku, ktorý bude nasledovať. Čiže do decembra roku 2016 mohli občania podať svoje námety na ocenenie významná osobnosť mesta do podateľného mesta. Mesto sa potom týmito námetmi zaoberá a konečné schvaľovanie osobnosti mesta, ktorá občanov, ktorým bude udelená a cena osobnosť mesta, potom schvaľuje mestská rada a odovzdáva sa im cena potom pri príležitosti Dní mesta. Takže treba sa oboznámiť s touto krátkou smernicou, ktorá naväzuje na štatút mesta. Samozrejme, že všetci títo ľudia, ktorí tu boli spomenutí, začnem od tej najmladšej, aj my drobnej, samozrejme všetci sme jej držali palce, máme obrovskú radosť z toho, že dosiahla takýto prenikavý osobný úspech a to je len začiatok, verím, že je to len začiatok jej profesionálnej kariéry, že bude ďalej v svojom živote úspešná, že sa jej bude dariť podľa jej predpokladov a možnosti, ktoré má, ktoré sú bezesporu obrovské. Takže verím, že čas pani Drobnej ešte určite príde a takisto z tých ďalších oslovených ľudí, menovaných ľudí, ktorí tu boli menovaní, samozrejme, že mesto si všíma ich úspechy, čo sa týka pána Heráka, ono to s tými majstrami Európy a majstrami sveta vo spieraní je samozrejme. Všetci, ktorí sa venujeme športu, tak poznáme, čo to znamená byť majstrom Európy vo spieraní a aj majstrom sveta vo spieraní. Naposledy sa to podarilo spieračovi Dukli Trenčín Tešovičovi, ktorý bol trojnásobný majster sveta. A odtedy nikto majster sveta vo spieraní nebol. Treba rozlíšiť medzi tou činnosťou, ktorú robí pán Herák, čiže viac menej sa jedná o veteránov. A nie je to samotné spieranie, tak ako poznáme z televízie, ale je to taký druh športu, ktorý robia spierači, poviem, vo výslužbe, nech sa za to na mňa nikto nehnevá. A venujú sa teda svojej záľube. Samozrejme, sme radi, že sa pánovi Herákovi darí, ale samozrejme, že ľudia na ocenenie osobnosť mesta musia spĺňať vo všeobecnosti rôzne kritériá, na základe ktorých sa potom mestská rada schváli toho konkrétneho človeka na osobnosť mesta. Takisto pán Rudolf Kolárik je dvojnásobný majster Československa v boxe, takisto dosiahol vo svojom živote takýto významný úspech. A takisto ešte nie je ocenený titulom významná osobnosť mesta, pretože ako vravím, ten významná osobnosť musí byť vzorom aj pre mladých ľudí a malo by to byť vo všetkých oblastiach života, čiže nie len v tej jednej jednotlivej, ktorú robí, ale
komplexne takého človeka. Je to osobnosť, ktorú by sa mali ostatní ľudia vážiť za všetko, čo urobil, nie len v tej danej konkrétnej oblasti. Takže takisto si vážim zberateľskú činnosť pána Šimovca a podobne, ale sú to ich záľuby. Samozrejme, nerobia to pre mesto, robia to preto, že ich to baví. A my sme radi, že v meste máme takých ľudí. Ale ak bude mať niekto potrebu ich navrhnúť na ocenenie, tak potom do decembra roku 2017 nech spraví návrh pre rok 2018. No a do tretice a stále nie naposledy. Otázka od nášho diváka Daniela Porubského. Už približne 20 rokov ozvučuje všetky väčšie hudobné a kultúrne akcie v našom meste jeden pán. Hoci má z môjho pohľadu skvelú aparatúru, ozvučenie býva často katastrofálne. Niekedy sa mi zdá, že optimálne nastavenie zvuku býva až pri poslednej skladbe alebo v úplnom závere akcie. A pritom dobrý zvuk je pri hudobných akciách to najdôležitejšie, lebo ak mikrofóny počas jednej skladby aj trikrát pištia alebo reproduktory hučia na maximum, samozrejme, že potom ľudia často čo najskôr z takéhoto humbuku odídu. Myslím, že pre dôležité akcie, alebo radšej pre všetky, kde hrajú kapely a hudobné skupiny, by mal takéto produkcie zabezpečovať profesionálny zvukový majster, tak, aby mali vystúpenia kvalitný zvuk a bolo by ich radosť počúvať. Je to námet zo strany pána Daniela Porubského. Pán Porubský je dobrý spevák, takže predpokladám, že vie, o čom rozpráva. Na rozdiel od neho nie som odborník, ale mesto sa snaží zabezpečovať ozvučenie tak, aby bolo na profesionálnej úrovni. Ja si myslím, že pán Madro za tieto roky, keď ozvučuje mestské akcie, v podstate to robí dobre. Minulý rok sa vyskytli problémy, myslím, že pri vystúpení pána Čekovského a možno aj pri niektorom ďalšom, takže budeme si musieť s pánom Madrom tieto skutočnosti prebrať, ktoré sú, čo viedlo k tomu, že ten zvuk teda nebol dokonalý a nebol dobrý, ale myslím si, že pán Madro ovláda svoju profesiu. Čo sa týka mesta, neuvažuje s tým, že by si zriadilo alebo zakúpilo profesionálnu aparatúru, pretože si myslím, že nie všetko môže robiť mesto. Ak to chceme robiť na dobrej alebo vysokej úrovni, musíme sa spoláhnuť na profesionálov, ale berem to ako námet zo strany pána Porubského a súhlasím s tým, že napríklad vystúpenie pána Čekovského minulý rok bolo pokazané tým, že bol nekvalitný zvuk. Teraz na Deň mesta pripravujeme vystúpenie skupiny Hex, takže neboli by sme radi, ak by toto vystúpenie bolo pokazené zase nekvalitnou aparatúrou. Narad sa dostala aj otázka od iného nášho diváka, konkrétne od Lenky, ktorá sa pýta, či mesto neuvažuje o predaji pozemkov, ktoré budú občanom cenovo dostupnejšie, aby tak prilákalo mladých do mesta. Mám na mysli predaj pozemkov, napríklad ako je v Častkovciach. Čo sa týka predaja pozemkov, my sa musíme riadiť zákonom. Mesto musí predávať pozemky vo výberovom konaní, ale v súčasnej dobe mesto nevlastní pozemky, ktoré by mohlo poskytnúť do predaja na individuálnu bytovú výstavbu. V súčasnej dobe je meste niekoľko lokalít, ale tieto sú v rukách súkromných vlastníkov, developerov, ktoré tieto pozemky potom predávajú občanom a je to otázka dopytu a ponuky. Pokiaľ mám nejaké informácie, že možno pred 5-6 rokmi sa pozemky v meste predávali drahšie, ako sa predávajú dnes. A navyše tieto pozemky už sa nepredávajú tak, ako kedysi, že ste si predali pozemok, postavili ste si záhrade doma, ale dneska developeri už pripravujú komplexné územie, čiže s infraštruktúrou, kanalizácia, voda, verejné osvetlenie, plyn, cesty, chodníky, takže majú určité investície aj do tejto infraštruktúry, ktorú si potom musia samozrejme premietnúť do ceny pozemku. Je niečo iné, keď si niekto postaví dom niekde pri ceste a už je tam vybudovaná infraštruktúra a len sa napojí. Potom samozrejme ceny týchto pozemkov sú adekvátne nižšie, ale musím povedať, že Nové mesto nad Váhom je špecifické tým, že napríklad aj ceny pozemkov, o ktoré má mesto záujem, je to napríklad orná pôda, keď chceme kúpiť pozemky pod budúce cesty, tak niektorí vlastníci pozemkov pýtajú nekresťanské ceny, ktoré presahujú ceny stavebných pozemkov za ornú pôdu. Takže znovu je to všetko otázka dopytu a ponuky, ktorý existuje. A na základe toho sa potom vygeneruje cena.
Čiže mesto v súčasnosti nevlastní také pozemky, ktoré by mohli byť použité, predané na individuálnu bytovú výstavbu. Takže oceňujem prácu pána starostu v Časkovciach, pána Bublavého, ktorý skutočne investoval veľa námahy, úsilia aj financí do toho, aby budoval v Časkovciach nový stavebný obvod. Je tam postavených asi vyše 100 nájomných bytov a plus teda získal pozemky od pozemkového fondu na výstavbu, na individuálnu bytovú výstavbu, ktorú tam realizuje. Takže podaril sa mu veľký kus práce. Ja oceňujem jeho prácu a niekedy je pre mňa možno aj inšpiráciu, lenže tie podmienky, ktoré sú v Časkovciach, sú častokrát odlišné od tých podmienok, ktoré sú v novom meste nad Váhom. Niečo by mohli hovoriť o tom tí, ktorí stavajú v satelitných mestečkách okolo Bratislavy. Tí sa znajú na to iný pohľad, možno tí by chceli tie novomestské ceny. Takže ono je to otázka trhu, ktorý si tieto problémy predpokladám, že vyrieši. Tu mi inak napadá otázka, že či sa mesto má ešte kadial a kde rozrastať. Môžeme čakať, že bude naše mesto v budúcnosti väčšie? Je možné, že pribudnú nejaké nové časti? Dneska má mesto niečo cez okolo 20 100 obyvateľov. Časť ľudí sa odsťahuje buď za prácou, za bývaním alebo z iných dôvodov mimo mesta. Časť ľudí do onoho mesta nad Váhom príde. V súčasnosti máme lokality na výstavbu bytových domov, aj na individuálnu bytovú výstavbu. Stačíme, keď začneme na ulici Tematinskej, prejdeme na ulicu Športovú, potom môžeme ísť na ulicu Bzinskú a potom môžeme ísť do Mnešíc, do Záhmeníc, kde sú takisto dostupné pozemky na individuálnu bytovú výstavbu, čiže mesto sa má ktorým smerom rozrastať. Myslím si, že nepoviem nič zle, keď poviem, že v súčasnosti sa pripravuje developeri na výstavbu 450 až 550 bytov do osobného vlastníctva, čo je teda obrovské množstvo a okrem toho mesto má svoje aktivity, ďalšie aktivity v oblasti prípravy výstavby mestských nájomných bytov, takže si myslím, že kto bude chcieť v novom meste nad Váhom bývať, či už teda v rodinnom dome, alebo v nájomnom byte, alebo v byte, ktorý si kúpi do osobného vlastníctva. Je tu viacero možností vybrať si dokonca lokalitu, kde by mohli bývať. Pokračovať budeme ani nie otázkou, ako skôr prosbou adresovanou na vás od pani Tažiarovej. Bola by som rada, keby ste mi pomohli. Už pomaly 4 roky bývam v podnájme, obnovujem si žiadosti, obyt a nič. Manžela mám z Prievidze a chce tu mať trvalý pobyt. Bývalý manžel ma o všetko pripravil, dcéra býva u bývalých svokrovcov a platím alimenty. Prosím vás, pomôžte mi. Veľa ľuďom ste pomohli. Ďakujem. Samozrejme, je to jedna z takých štandardných otázok, ktoré ako primátor mesta riešim, teda zlú sociálnu situáciu niektorých ľudí. Mne neprislúcha, aby som hodnotil, či sa ten, ktorý konkrétny žiadateľ dostal do tejto situácie zo subjektívnych alebo objektívnych dôvodov. Mesto sa snaží riešiť takéto problémy. Viete, že stávame mestské nájomné byty, časť bytov sa počas roku uvoľní, takže mesto disponujeme viac ako 770 nájomnými bytmi v súčasnej dobe a budeme sa snažiť ešte teda v najbližšom období postaviť ďalšie nájomné byty. Neviem, či bola pani žiadateľka zaradená do losovania alebo nie, to by som si musel preveriť, ale preverím si jej žiadosť dole na bytovom oddelení u pani Ondrejčkovej, ktorá mi podá bližšie informácie a samozrejme, našou snahou je, aby sme občanom pomáhali, pokiaľ máme na to možnosti. To, že existuje komisia bytová, ktorá preveruje jednotlivé žiadosti a doporučuje primátorovi mesta na pridelenie bytu, to je všeobecne známe, že platí všeobecne záväzne nariadenie mesta o pridelovaní bytov, to je takisto všeobecne známe, takže my sa môžeme pohybovať v rámci tohto všeobecne záväzneho nariadenia mesta a doporučení komisie, ktorá má povinnosť preverovať bytové podmienky jednotlivých žiadateľov. Pokiaľ to bude v mojich možnostiach, určite sa budem snažiť vyhovieť žiadosti pani Tažiarovej. Posuneme sa ďalej. Do redakcie nám napísal aj divák podpísaný ako rodený novomešťan Ludvík.
píše, mieni mesto riešiť problémový chodník okolo rodinného domu pri podchode od stanice. Zdržujú sa tam rôzni asociáli, bezdomovci, feťáci a podobné živly. Znepríjemňujú život slušným ľuďom, ktorí tadiaľ chodia do práce. Som síce chlap, no je tam strašný humus, ľudské a zvieracie exkrementy, zvratky, pohádzané odpadky, rozbité fľaše, dámske vložky a podobne. Po tom smetisku som nútený chodiť skoro denne. Mimochodom, bežne sa tam popíja, fetuje aj súloží. Nebolo by v silách mesta preložiť chodník na druhú stranu, čiže od cesty a zablokovať problémový úsek. Tu musím upozorniť, že medzičasom sa divák ozval opäť a píše, že ako spomenul problém chodníka za podchodom, je tento odrazu čistejší ako sklo. Asi treba aj pánovi riaditeľovi TSM dať impuls. Ďakujem, klobúk dole. Tak zdá sa, že problém je vyriešený ešte skôr, ako sme stihli otázku odvysielať. Tak problém určite nie je vyriešený, pretože ja som sa tam bol včera večer pozrieť autom, keďže som vedel, že dnes ideme nahrávať kreslo. Bol som sa tam pozrieť, tento chodník je skutočne taký, ako popisoval vo svojej prvej otázke. Pán Ludvík, tak ho teda môžeme nazvať. Skutočne je tam plno plastových fľaš, sú tam všelijaké obaly od piva a podobne a je to tam úplne špinavé, je to presne také, ako povedal, je to katastrofálne. Tento chodník bol navrhnutý v rámci výstavby podjazdu, čiže toto trasovanie si nevymyslelo teda mesto, ale bolo súčasťou projektovej dokumentácie. Z tej projektovej dokumentácie sa tento chodník javil ako bezproblémový a najbezpečnejšie prepojenie smerom na druhú stranu, na ulicu Železničnú. Bohužiaľ, žijeme v meste, žijeme ľudia spolu a bohužiaľ v Novom meste nad Váhom žijú aj ľudia, ktorí sú neprispôsobiví, ktorí nedokážu akceptovať ostatných ľudí, robia ten neporiadok, ako povedal pán Ludvík. Je to tam naozaj v zlom stave, samozrejme vyčistiť sa to dá. Pán riaditeľ technicky dostane príkaz na vyčistenie. Otázka je, koľko takto vyčistený chodník vydrží. Skutočne tam bolo možno 30-40 plastových fľaš a iných obalov a presne to bolo asi tak, ako to popisoval. Na druhej strane je tam námet, aby sme vybudovali chodník, teda nie z ľavej strany, ale z pravej strany. Bol som sa tam teda pozrieť, za určitých možností je možné tento chodník vybudovať. Samozrejme vyžadoval by si vybudovanie šťastí oporného múru v dĺžke asi 20 metrov, ale technicky je to možné, takže keďže som teda videl, že skutočne ten stav je taký, ako popisuje pán Ludvík, tak budeme uvažovať nejaké budúcnosti v horizonte možno do jedného roka, keď sa nám uvoľnia kapacity technických služieb, že by sme tento chodník aj správa vybudovali tak, aby ľudia mohli bezpečne prejsť. Navyše tento chodník je tak trošku krytý, idete smerom k rohu a nevidíte za roh. Takže aj z hľadiska bezpečnosti určite by bolo pre ľudí lepšie, keď bol ten chodník vybudovaný z pravej strany, hoci na druhej strane by bol umiestnený pri komunikácii, čo za určité okolnosti takisto môže pôsobiť nebezpečne, ale tentokrát zo strany teda aut. Ale je to dobrý námet, budeme sa ním zaoberať, určite bude zásobníku práce a nezapadne prachom. Na druhej strane to nevyrieši problém tých asociálov, ktorí sa budú zrejme aj naďalej zdržovať za tým podchodom. Ja si myslím, že o asociáloch sme rozprávame aspoň zo 6 kresiel, aspoň 5 krát. Bohužiaľ je to problém, ktorý nás trápi. Nie je to len problém Nového mesta nad Váhom, proste asociálov nezamestnaných a ľudí, ktorí stratili zmysel života. Ich jedným zmyslom života je si vypiť, zafajčiť alebo urobiť to tretie, čo tam povedal pán Ludvík, takže to je ich zmysel života, veľmi ťažko. My sa budeme snažiť vytvárať také podmienky, my sa snažíme aj týchto ľudí aj dostať do pracovného procesu. V meste máme napríklad možno 1500 nezamestnaných v okrese a keď som dal som príkaz na gremiálnej porade už minulý rok, aby sme vytvorili čatu aspoň 10 ľudí, ktorí by sa starali o čistotu na našich chodníkoch, teraz poviem chodníkoch zo zánkovej dlažby, aby sme permanentne ich čistili od náletov, od buriny, ktorá sa vyrasta z týchto chodníkov, tak som sa snažil vytvoriť takúto čatu, ale sa to teda prednostovi mestského úradu ani riaditeľovi technických služieb nepodarilo zostaviť 10-člennú čatu z
1500 nezamestnaných ľudí. Takže aj toto niečo hovorí o tom, že akú dobu dneska vlastne žijeme, že máme veľa nezamestnaných, ktorí nechcú pracovať. A možno pri tejto príležitosti treba povedať aj to, že je tu dostatok pracovných príležitostí a ľudia ako keby nechceli pracovať za tie podmienky, ktoré sa v týchto našich novomestských podnikoch ponúkajú, pretože chýba kvalifikovaná pracovná sila a podnikatelia to riešia tým, že dovážajú agentúrnych pracovníkov, ktorých zrazu v Novom meste nad Váhom sú stovky a robia výrazný neporiadok. Všímame si, že po meste stretáme ľudí, ktorých sme tu nikdy nevideli, ktorí zjavne do Nového mesta nad Váhom nepatria, nikdy tu nežili a potom zistíte, že v podstate sú to pracovníci z Rumunska, zo Srbska alebo z iných krajín, ktorí k nám chodia za prácou a v podstate nemajú tu iný zmysel života ako pracovať, nemajú ako využiť voľný čas, no tak potom robia neplechu. Pozrite sa, koľko ich je na zelenej vode. Podnikatelia s radosťou prenajímajú svoje zariadenia týmto agentúrnym pracovníkom, ktorí potom robia po Novom meste neporiadok a zhoršujú aj bezpečnosť v Novom meste nad Váhom. Takže sme sa o tom bavili aj s riaditeľom okresnej polície, pánom Jamriškom a s jeho zástupcom a jednoducho budeme sa musieť spoločne stretnúť takisto s tými ľuďmi, ktorí poskytujú toto ubytovanie prechodné pre týchto ľudí a budeme musieť sa snažiť túto situáciu vyriešiť. Nie je možné, aby sa na meste pohybalo 400-500 ľudí, ktorí sem prídu síce za prácou, ale urobia to viacej zlého na verejnom priestranstve ako dobrého možno vo fabrike. Zároveň je to námet pre našich ľudí, prečo keď máme 1500 nezamestnaných na úrade práce, prečo nevieme z týchto ľudí zamestnať, veď nie každý hneď musí dostať takú prácu, akú si predstavuje. Každý musí začínať niekde možno na nižšej úrovni. Ja viem, že si tí hladnému neverí, ale musíme sa aj sami nad tým zamyslieť, že či sme urobili všetko preto, aby sme využili všetky pracovné možnosti, ktoré ponúka naše mesto a aby sme sem nemuseli potom sa tu stretávať s pracovníkmi alebo s ľuďmi, ktorí prídu z Rumunska, z Bulharska, zo Srbska a iných krajín. Takže je to taký námet pre nás, pre všetkých, pre miestnych politikov, pre miestnu štátnu správu, ale si myslím, že aj pre tých ľudí, ktorí nás zastupujú v Národnej rade Slovenskej republiky a na jednotlivých ministerstvách. Takže z tej otázky sme sa dostali teda k takej širokej odpovedi, ale všetko so všetkým súvisí. Súvisí to aj s tým neporiadkom, ktorý tam je. Ja netvrdím, že to robia tí ľudia, ktorí prišli do Nového mesta za prácou z iných krajín. Určite máme aj dosť svojich problémov, dosť ľudí, ktorí sa chovajú asociálne, ale musíme to nejakým spôsobom sa snažiť riešiť. Je to problém, ktorý možno v dohľadnej dobe bude jeden z najväčších, ktoré v Novom meste nad Váhom budeme riešiť, pretože fabriky sa ďalej, chvála Bohu, rozrastajú, vznikajú tu nové pracovné pozície, ale ľudia nemáme dostatok kvalifikovanej pracovnej sily, aby sme ich dokázali zamestnať na tých miestach, ktoré vznikajú. Pokračovať budeme opäť ďalšou dávkou otázok od nášho verného diváka Daniela Porubského. V posledných 3 rokoch som si všimol, že zámkovej dlažby máme určite viac ako český Krumlov. Prakticky je všade. Prečo? Nechápem. Rád by som vedel, koľko miliónov tieto super dlažby stáli. Zatiaľ som o tom nikde nepočul. A prečo je vlastne takmer v každej ulici, uličke, zámková dlažba? Aký význam a výhody to má pre občanov? Určite to nie je lacná sranda. Akú životnosť vôbec tieto estetické kocky majú? Tieto chodníky, ktoré robíme na meste nad Váhom, betónovej zámkovej dlažby, samozrejme, že sú estetické, sú krajšie ako tie staré asfalty, ktoré v Novom meste nad Váhom takmer všade boli a sú dneska ešte aj v iných častiach a iných mestách Slovenska. Chceli by sme, aby Nové mesto nad Váhom bolo pekné. A jedným z tých krokov, ktoré tomu môžu prispieť, je aj vybudovanie chodníkov zámkovej dlažby, pretože pôsobia esteticky. Na druhej strane majú tú výhodu oblasti životnosti. Určite majú minimálne dvojnásobnú väčšiu životnosť, ako majú povrchy z asfaltov, či už je to liatý asfalt, alebo je to cestný asfalt. A pri nejakých potenciálnych opravách
samozrejme, že jednoduchšie rozobrať zámkovú dlažbu, ako potom rozobrať celý chodník a spätne ho reinštalizovať. Takže to je ďalšia výhoda z hľadiska teda operatívnosti pri oprave inžinierských sietí. A myslím si, že dnes ľudia žijú v tom prostredí, kde bývajú, a pokiaľ niekto býva na sídlisku a má sa z okna pozerať na niečo škaredé, tak určite dá prednosť tomu, že sa môže pozerať na pekný chodník z betónovej zámkovej dlažby. Čiže verím, že existuje viacero ľudí, ktorí ocenia to, že mesto sa venuje rekonštrukcii chodníkov a ako povrchy zvolilo betónovú zámkovú dlažbu. Samozrejme, dlažba sa inštaluje prevažne na tie miesta a chodníky, kde je väčší pohyb ľudí. Je možno zbytočné robiť betónové chodníky tam, kde je pohyb ľudí minimálny. A čo sa týka investícií do ciest, chodníkov, nutrobokov a parkovisk, tak mesto investovalo v minulých troch rokoch zhruba 3 milióny eur. Myslím si, že to boli dobré investície, ktoré ľudia ocenia. Ten istý divák Daniel Porúbsky pridáva ďalší zo svojich postrehov. Tesne pred vstupom na Kamennú sa nachádza akási farma, pôsobí dosť zanedbane, je tam smrad, majiteľ tam chová kozy, prasata. Neviem, ako je to tam s odtokom fekálií, neviem, či je to už v chránenom pásme alebo nie. Viete o tejto malej farme? Máte informácie, ako je to tam so zabezpečením odvozu exkrementov po zvieratách, lebo ten zápach je tam v okolí naozaj veľký? Chov hospodárskych zvierat sa riadi veterinárnymi predpismi, čiže mesto nemá v tejto oblasti ani spracované všeobecné záväzné nariadenie, pretože platí zákon. Je to podnet zo strany pána Porúbskeho. Mesto bude iniciovať regionálnu veterinárnu a potravinovú správu, či majiteľ farmy, ak to nazveme teda farmou, má všetky potrebné povolenia, ktoré sú k chovu hospodárskych zvierat v tejto oblasti povinné, teda, ktoré vyžadujú. Takže dáme podnet na regionálnu veterinárnu a potravinovú správu, aby sa týmto podnetom zaoberal. Narad sa dostali poriadne kritické slová, ktoré vám adresujú obyvatelia Mnešíc, teda aspoň tak bola správa podpísaná. Znie takto, prečo sa nečistia krajnice ciest v Mnešiciach? Prečo mesto nekosí trávniky, ktoré sú majetkom mesta, konkrétne trávniky pred domami v smere na zelenú vodu? Taktiež prosíme o vyjadrenie k tomu, že vás vraj Mnešice nezaujímajú. Sme obyvateľmi mesta, platíme dane a mesto má voči nám tie isté povinnosti ako k bývajúcim priamo v meste. Beriete nás ako perifériu, kde sa nič nerieši a viaceré pripomienky ohľadom bezpečnosti boli zamietnuté. Prosíme o informáciu, čo máte v pláne urobiť i pre nás. Veríme, že uvedené skutočnosti nezostanú bez vyriešenia. Ja dúfam, že je to ojedinelý a subjektívny názor. Predpokladám, že by som vedel pomenovať aj písateľa, pretože som dostal ďalšiu poštu nejakého podobného charakteru. Ale na tom nezáleží. O prilahlé pozemky pri svojich nehnuteľnostiach sú povinni starať sa vlastníci nehnuteľnosti, tak ako majú v zime odhrnať sneh, tak v lete majú vytrhať napríklad zelinky z chodníkov a okolo chodníkov, majú zametať si chodníky, ktoré sú prilahlé k ich nehnuteľnosti. O tom hovorí všeobecné záväzné nariadenie mesta. Nakoniec, ak by si to chcel niekto overiť, tak na aprílovom mestskom zastupiteľstve sme schvaľovali táto všeobecné záväzné nariadenie, čiže sme ho novelizovali a táto povinnosť pre vlastníkov rodinných domov starať sa o prilahlé pozemky, nielen v zime, ale aj v lete, tam zostala. Takže ak si kosí trávu okolo domu pani, tak potom len naplňa dikciu všeobecné záväzného nariadenia. Musím sa len pousmiať nad tým, pretože ja teda od roku 2005, od decembra 2005 v Mnešiciach bývam, takže bol by som zlý primátor mesta, keby som sa nezaujímal o tú časť mesta, v ktorej bývam. Myslím si, že to nie je pravda. Mnešice za posledných 20 rokov prešli výraznými zmenami a ďalšie zmeny sa ešte pripravujú. Určite minimálne sme vybudovali sídlisko Záhomenice, ktoré zmenilo tvár Mnešíc, vybudovali sa chodníky na ulici Mnešickej, vybudoval sa chodník na ulici Tehelnej, vybudovala sa kanalizácia a vodovod v časti pod Zvonicou,
Čiže pri samotnej Klaničnici zmenil sa tam územný plán z roličiek a záhrad sa urobili stavebné pozemky, čiže mesto pripravilo rozvoj tejto mestskej časti. Mnešice, ktorú máme, zasanovali sme starú skladku toho komunálneho odpadu, ktorá v Mnešiciach bola, stálo to mesto viac ako 3,1 milióna eur. Čiže to je veľký počin k životnému prostrediu v Mnešiciach. V súčasnej dobe mesto v spolupráci, teraz Slovenský plynársky podnik v spolupráci s mestom rekonštruuje rozvody plynu na ulici Polnej, na ulici Mlynskej, na ulici Mnešickej, na ulici Tehelnej. Takže po rekonštrukcii rozvodov SPP bude nasledovať položenie nového asfaltobetónu na spomínajú ulici Mlynskej, na ulici Polnej, na ulici Mnešickej. Inicioval som cez Trenčianske vodárne kanalizácie na ulici Mnešickej rekonštrukciu kanalizácie a vodovodu, ktorá by mala prebiehať niekedy od septembra, októbra tohto roku a do konca roku dúfam, alebo začiatkom budúceho roku aj ulica Mnešická dostane nový asfaltobetónový povrch. Budeme sa tam snažiť v niektorých častiach, kde to šírkové pomery dovolia, budeme sa snažiť tam vybudovať aj chodník a prípadne zrekonštruovať tam ešte verejné osvetlenie. Takže si myslím, že v tej časti Mnešic sa niečo urobilo sa niečo pozitívne, ale samozrejme, že nemôžeme urobiť všetko naraz v jednom čase. Veľa vecí závisí samozrejme aj od spolupráce s vlastníkmi inžinierských sietí, ako som spomínal. A verím, že postupne sa budú Mnešice skrášľovať, že sa tam bude ďalej robiť, pôjde sa. Máme tam ešte nejaké resty, je tam stará škôlka, ktorá tam bola na ulici Tehelnej. Je tam takisto stará sýpka na ulici Tehelnej a ešte sú tam potom aj... Žije tam niekoľko rodín ľudí, ktorí sú v zložitejšej sociálnej situácii a bývajú v takých podmienkach, ktoré by bolo nevyhnutné zlepšiť alebo im ponúknuť nejaké náhradné bývanie v inej časti mesta. Takže snažíme sa, aby Mnešice boli pekné, pretože Mnešice sú integrálnou súčasťou nového mesta nad Váhom a určite máme taký istý záujem, aby boli pekné, ako máme záujem, aby boli pekné aj ostatné časti mesta. Považujem tento názor pani písateľky za jej subjektívny názor a na druhej strane som rád, že má záujem o životné prostredie, o prostredie okolo seba, že teda chce, aby bolo stále krajšie a krajšie. Ak si vykáša tú trávu pred svojím domom, tak je za to pekne ďakujem. Stručnú a jasnú otázku napísala diváčka Marty Hanicová. Chcela by som sa spýtať, či neplánujete zrekonštruovať detské ihrisko v parku Jozefa Miloslava Hurbana, pretože hojdačky sú dosť opotrebované. Detské ihrisko v parku Jozefa Miloslava Hurbana bude zrekonštruované v priebehu roku 2018. Malo byť za takú komplexnú rekonštrukciu a chceli by sme investovať možno 150 000 eur do vybudovania takého centrálneho detského ihriska, ktoré by bolo práve umiestnené v parku. To by mala byť také top detské ihrisko, ktoré dúfam, že roku 2018 tam bude vybudované. Má to svoje podstatnenie, pretože je zrejme najnavštevovanejšie v meste už teraz. Prostredníctvom našej relácie sa na vás obracia aj divák Marian Ondrejovič. Pravidelne používam cestu druhej triedy číslo 504 z Nového mesta nad Váhom do Čachtíc. Po smrteľnej dopravnej nehode pri Troch krížoch sa vás musím spýtať, čo si vymyslíte o bezpečnosti na tejto komunikácii. Je to mimoriadne využívaná cesta, kamióny šetria na diaľničných známkach a veľmi ju používajú. Osobná cestná doprava je tiež veľmi hustá a veľa vodičov si ju mýli s pretekárskou dráhou v protiklade s vodičmi, ktorí si hovoria, nikoho neohrozujem, idem iba 50 km za hodinu. K tomu sa pričlenia cyklisti, ktorí sa snažia dostať domov zdraví. Na úzkej ceste číslo 504 je to hrozné. Ako vodič sa bojím každej možnej kolízie. Naviac sa zo záhrad snažia na cestu dostať ďalší účastníci premávky. Čo sa dá robiť? Starostovia Čachtíc, Častkoviec a Podolia to vyriešili a za krátky čas vybudovali cestu pre cyklistov. V našom meste sme vybudovali kúsok cyklocesty od Kauflandu okolo bývalej Palmy a to je všetko. Nie je možné vybudovať takýto chodník do Čachtíc a tiež znížiť maximálnu rýchlosť na tejto ceste na možno 70 km za hodinu?
Je to cesta druhej triedy, ktorá je správe Trenčianskeho samosprávneho kraja. Samozrejme, táto cesta bola postavená v nejakom čase, má nejaké šírkové parametre. Medzi tým však, ja neviem, koľko násobne zrastla motorizácia, počet aut, ktoré chodia po ceste, takže v súčasnej dobe dá sa povedať, že šírkovými parametrami táto cesta nevyhovuje. Keďže nepredpokladám, že by v dohľadnej dobe 20-30 rokov niekto s tými šírkovými parametrami cesty niečo robil, tak potom z toho vystáva otázka od pána Ondrojeviča. Po vzore teda Časkoviec, kde opäť musím pochváliť pána starostu Časkoviec, pána Bublavého, ktorý bol aktívny a vybudoval 1,5-metrový chodník medzi Časkovcami a Čachticami a Časkovcami a Podolím a presvedčil aj svojich kolegov, starostku a pani starostku a pána starostu, aby s ním do tohto projektu išiel. Podarilo sa mu získať nejakých 70 000 eur na dotáciu z úradu vlády. Trenčiansky samosprávny kraj, keďže sa jednalo o pozemky, ktoré boli pri ceste, mu predal obci Časkovce tieto pozemky za jedno euro, takže vytvorila sa taká optimálna možnosť vybudovať takýto 1,5-metrový chodník. On to není cyklistický chodník, lebo nesplná tie parametre, ale je to chodník, ktorý veľmi pomôže bezpečnosti dopravy medzi týmito troma obcami. Za to treba pánovi starostovi Bublavému a jeho kolegom poďakovať. Na druhej strane, jak som sa dozvedel, že takýto chodník vybudoval, som si to premietol na pomery Nového mesta nad Váhom a vedel som, že bude vytvorený tlak aj na Nové mesto nad Váhom, aby sa v tomto chodníku pokračoval napríklad Šťachtic do Nového mesta. Takže sme si vedomi toho, samozrejme, že je to otázka spolupráce s občou Čaktice, pretože môžeme takéto chodníky vybudovať len po úroveň svojho katastra a ďalej musí pokračovať tá konkrétna príslušná obec, v ktorom katastri sa potenciálny budúci chodník nachádza. Takže s pánom starostom sme si fyzicky prešli nejaké možnosti, pokiaľ by ten chodník bol možné vybudovať, ale vôbec to nie je také jednoduché, ako bolo vybudovanie toho chodníka medzi Čachticami a Podolím, či nechcem povedať, že to bolo jednoduché, pretože konfigurácia terénu, ktorá ide z Nového mesta do Čachtic, je úplne iná. Po pravej strane z mesta máte záhradkárskú osadu a tak ďalej. Čiže tade sa chodník asi vybudovať nedá. Sú tam komplikované majetkoprávne pomery. Všetky roličky idú takto, slíže, kolmo a tak ďalej. Čiže problém by tam určite bol. Neviem v súčasnej dobe dať nejakú pozitívnu odpoveď, ale ak za pozitívne požadujeme to, že sa týmto problémom a touto otázkou vybudovania cyklistických chodníkov medzi Novým mestom nad Váhom a jednotými obcami, to nie sú len Čachtice, to aj smer na Považany, na Dolné Srnie, na Bzince, Moravské Rieskové možno. Sú to všetko projekty, o ktorých vieme, že do budúcna by mali vzniknúť. Pretože, jak som už povedal, nepredpokladám, že by správcovia cez rozšírili tá komunikáciu, aby bola bezpečná aj pre cyklistov. Takže snažíme sa robiť. Som rád, že Trenčiansky samosprávny kraj, dúfam, že sa to podarí, tento rok vybuduje cyklistický chodník zo Zelenej Vody do Hornej Stredy. A behom nejakých 2 rokov, keď všetko dobre pôjde zo Zelenej Vody smerom až do Trenčína. A mesto sa snaží, ako som spomínal, že v tento rok by sme chceli vybudovať cyklistický chodník od Kauflandu cez ulicu Nadchod, Rybárskú ulicu, Trenčiansku a Počovskú ulicu až po ten železný mostek, kde by sme vlastne priviedli takú jednu vetu cyklotrasy z Nového mesta nad Váhom na tú cyklotrasu, ktorú vybuduje Trenčiansky samosprávny kraj. Čo sa týka cyklistických chodníkov, trošku by som to doplnil. My sme vybudovali minulý rok aj 250 metrov cyklistického chodníka, kde sme pokračovali z konca ulice Stromovej a napolili sme ho na ulicu Dubčekovú. Takže dneska, kto ide po ulici Javorinskej na ulicu Stromovú, potom sa dostane cyklistickým chodníkom na novou vybudovanú ulicu Dubčekovú, po nej príde a dostane sa 300 metrov ku Kačabaru a bližšie ku Kamennej. Čiže vybudovali sme čas cyklochodníka, kvalitného, tak kvalitného, že dneska po ňom chodia osobné automobily z Dubčekovej.
ulice, ale to sa do budúcna určite vyrieši. A takisto by som rád upozornil, že máme vybudovaný cyklistický chodník, hoci chýbajú na ňom piktogramy na ulici Banskej, čiže z ulice Čachtickej na ulicu Železničnú, viac ako kilometr popri ulici Banskej. Tento chodník má šírku 3 metre a môže slúžiť cyklistom alebo korčuliarom alebo ľuďom na trávenie voľnočasových aktivít, len si to ešte tak ľudia neuvedomujú. A ten chodník bol budovaný v takej šírke preto, aby plnil aj túto funkciu. A už som to spomínal aj v tejto relácii. Mesto spolupracuje s pánom inžinierom Chmelom a má vybudovanú štúdiu cyklistických chodníkov po meste Nové Mesto nad Váhom. Čiže táto štúdia má nejakých 9 etap a my sa budeme snažiť postupne tieto cyklistické chodníky v meste budovať. Robíme to parciálne, robíme to bodovo. Možno, že tak, jak sa robia diaľnice, najprv sa urobia mosty a potom sa na ne dopojí diaľnica. Čiže najprv riešime tie krízové stavy a potom na ne doplníme cyklistické chodníky. Takže my si uvedomujeme, že cyklistika, bicyklovanie je veľmi dôležité pre občanov a v súčasnej dobe s rastúcim stavom a počtu motorových vozidiel práve bicykel by bola alternatíva k používaniu osobných aut v meste. Takže snažíme sa pripraviť tak, aby sme v blízkej budúcnosti do horizonte nejakých možno 5-6 rokov dokázali vybudovať také cyklistické chodníky podľa možností, ktoré v meste sú, aby sa ľudia mohli bezpečne dopravovať práve na bicykli a chodiť po meste. Župan Trenčianskeho kraja je zanietený cyklista, tak sa žiada možno povedať, že teraz alebo nikdy. Je to pravda, pán predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja ten aj aktívne bicykluje, takže chodí aj na bicykli do práce, takže áno, má veľký záujem, aby Trenčiansky samosprávny kraj bol prepojený s Trnavským samosprávnym krajom a Žilinským samosprávnym krajom práve cyklotrasami. A som rád, že Zelená voda Nové Mesto je na trase týchto jeho predpokladených cyklistických tras, ktoré sú už dnes namalované. Pán primátor, ja vám ako vždy v tejto chvíli ďakujem za vaše odpovede a teším sa na spoločné stretnutie opäť na budúce. Ďakujem pekne za pozvanie, prajem príjemný deň. Bohatý scenár ďalšieho pokračovania relácie Kreslo pre primátora sa naplnil. Tentokrát sme toho počuli naozaj dosť, no nepochybujem, že otázok a námetov máte stále dostatok. Neváhajte a pošlite nám ich do nášho štúdia. Ďakujem za pozornosť a dovidenia. Dovidenia.